Sa to je Keks. Dneska vás vítam u nového videa a dneska si zahráme Shimp Games. Je to napodobenie na Squid Game. Dúfam, že všetci videli Squid Game, lebo to je fakt dobré. Sice ja som ho nevidel, ale z tých YouTube videí, čo som všetky videl, tak bolo to fakt fajn. Nebudem vám prezrádzať, čo tam bude. A teraz budeme hrať ako panáka. Nebudeme ani kúvať, ani frontman. Môžeme si ich zahrať ako frontmana ďalšiu hru, ale pochybujem, že vyhrajem celé Shimp Games. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť toto video. Nezabudnite like, odbej a zdieľať toto video k svojim kamarátom. A poďme na to. No. Teleportujeme sa. Toto bude troška trvať. No, tak sme v hre. 34 hráčov a ja som T26. Ešte sa to môže zmeniť, neviem. No, teraz prídu tí Squid Gameáci, uvajdi. No, mne tu zavádzajú nejaké žlté vlasy. GG. Mňa tam zavádzali nejaké žlté vlasy, takže ste mali hrozný kúkanie sa na to hrozné, lebo ste proste nič nevideli. Panenka, ojojoj. Tak to bude fakt ťažké. Ale my to dáme. Liked. Dobre, chala. Dobre, žijeme. Poďme. Ne. Šíška. Fúha. Aha, bacon ide. Bacon sa toho nebojí. Dobre. Aspoň, že som zastal. Aha, typek sa pohol. Typek. Tak to budem na ňom stať. Ešte. Content. Čo? Nič. V pohode, nič. No, dobre, teraz musíme čakať, pokým tam 10 sekúnd musia to zvládnuť, inak tu budeme len 20. Nie. My sme tu 19, to koľko veľa zomilo. No, a tá panenka sa bude stále kúkať, alebo kúkni sa na ňu. Je oči. Kamo. A peniaze. Mne by stačilo aj pár koľuniek. No nič. Dobre, takže budeme tomu proste, ja to budem proste stáť a nič nerobiť. To je moja stratégia. Teraz idem vyjezávať keksíky. No, vyberám si toto. Hviezda. No, tak ideme robiť. Mohol by som si kúpiť celé boxy. To chcem zapalovať, ale nechcem si ich míňať. Aj. Musíme ísť postupne.
Ja som skoro zomrel. Tak ja som skoro ubil happy. No. Takže sme tu 15. GG zo 44. No, tak teraz budú kocky. No, kocky. Teraz bude tá dráha. Ešte je niekto? Táto typ. Dávno má čiernu tvár. Najkrajší skin. A ona to dokončila. A to sú všetci. Takže nás zostalo 15. A v týchto bonusových sekundách máme aspoň 500 kútaška. Sme opäť druhé hre. A už to nezvládam. Ani logicky, ani fyzicky. Kúpame. Ne, to je najhoršie. Viete, čo je najťažšie na tomto? Kocky. Podľa mňa kocky sú najťažšie. To je ten kýblík. A teraz to tam napalíme. Teda čo? No poď. To co nejde, to proste sťažšili. No, konečne. Tak teraz vám ukážem stratégiu na toto. Abracadabra. Easy. A teraz kocky. Oj. To bude fakt ťažké. No. Tak to vie. Tak. A posledné. To je tak. Si tom hovoril, že kocky sú najťažšie. Ale teraz som to zvládol, lebo natáčam, viete. Snažím sa najviac, čo viem. A to vyzerá, ako keby sa len točilo, ale točí sa. GG. A teraz ideme na 5. Teraz sa zahráme na futbalistov. No, ukáž. Bang. A bang. Dobre. Jasne sme sa zahrali na futbalistov, no ale chcem kúkať. A teraz chcem kliknúť jednotku, áno. Čo? To je 2. To znamená, že sme teraz hrali 2. No nič. Teraz pôjdu možno 2. Typek easy. Potom chcem vidieť, či si vyhraje celé. Joj, easy. Tam sme 14. Niekto sa odpil, alebo vy viete čo. Teraz je to koľko málo. No 13. 12. 11. Tak sme to 11. Peniaze. Ukáž nám peniaze. Peňazky. Koľko? 2 milióny 100 000.
Juleku, GG. Typek myslí, keď ho bude hovoriť Guardovi, že je cool, tak si myslí, že bude ho fiať a ten Guard ho... Vy viete čo. Pýtam to často, vy viete čo, ja urobím, lebo je to fakt ťažké. T26. Ukážte mi čísla. T55. Kamo, typek je konečne 99? Yes! Sme tu! Viete čo? Presiandu. Japi. No tak. Sianda. Jupi. A čo ja píšem to, čo je tu? Happy. Tu. Typek tu stále stojí. No, 6. Budeme sa tým držať. Jo, toto už je ľahké. Teda 1. Ne. Poď. Yes! Fuj. Už som sa bál. Vidíte, ak mám krásne zelené dve. Dobre, ukážem vám môj house tour. Je tu vždy tma. Mám tu svetlo, ktoré nefunguje. A mám tu hodinky. Jupi. To je také moje bezpečné. A tam mám svetelko, že 1. Takže vieme, že tu bývam sám. Ale to nevadí. Sme tu 5, akže 4 zostali. Ty 4. Ja som si to pomenul s Guardom. Don't Jan. Piča. Dobre, teraz sme tu 2. A môj house tour, konečne mi funguje svetlo. Premaloval som si 2 aj byt. A mám tu hodinky. Takže budem vedieť, keď mám ísť do práce. A zase mi funguje to svetlo. To čo, kúpujem svetlo z... nebudem nič hovoriť, viečo. Najväčšou kúpujem svetlo z doma, keď nefunguje. Alebo už 5 rokov je nepoužité. Už som sa bál, že nás to lagne v tých miestnostiach. A ten Guard nás bude zachraňovať, spáčiť na ňu. Alebo urobíme. Vy viete čo. No. Takže. Teraz to už vyjde. No. Počkajte, som glass testej. Dobre. A už dávam glass. Typek myslí. Typek si myslí. Vieš čo? Čo on má? Dobre. Typek si to minul. Na čo mu to je?
Ja som vyhral. Yes. Dobre. Takže, chalani a dievčatá, musíme dneska teraz vyhrať Squid Game. Už tu natáčame 15 minút. To je veľa. No. Sme tu traja. Takže, teraz musíme vyhrať. Lebo keď prehráme, tak budem smutný. Dobre. Uvidíme. Ojoj, ne. To je toto. Ne, nechcem. Ja mu nechcem ublížiť, ale asi musíme. Dobre. Teraz! Čo? Čo nemám ani komp? To čo robí? No poď. Kamo, toto budeme na dlho. Pokým všetci budú utekať. Poď na feľku. Bel. Budem stáť. No poď si. Kamo, ty psi myslia, že keď... Kamo, čo kamo? Bio uteká už. Dobre! A teraz ideme zničiť tohto. Dámy a pánové, dneska som vyhral pre vás. A nikto mi to nezabije! Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!